Však môžeš vybrať, ale ty to bereš ako dosť. Natáčam. Všetko najlepšie, veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky, nech si krásna, zdravá. Díky. Máte sa vždy. Pati, musíš? Áno. Počkaj, Paťo. No poď, líš. No. Ty sám, to ti tam dáva jesenku. Áno. Jesenka to je. Áno. No poď. To nepadne na mňa. Nepadne. No poď. Ja ti to podržím. Ale aký je pekný, prepracovaný. Zapni aj to druhé svetlo, Tom, Paťo. Zapni aj to druhé svetlo. Kto? Páčka, všetko najlepšie. Potom vymeníte, keď budem gratulovať, hej? Potom sa vymeníme, keď budete budem gratulovať. To natáčam. Čiže iba budete držať. Nemusíte nič robiť. Všetko najlepšie, veľa zdravíčka, šťastíčka, lásky, veľa dobrých rozhodnutí a nech sa darí na zborsky. No, všetci skončili. Bože. Mirka drží tortu. Ešte čilík. Čo, našiel vodiča? Detaily. Kde je šišací? Kto je na rade? To najlepšie na to. Ste skončili? Mám to ďalej točiť? Melučko. Ja to ešte raz musím. Každý si vzal. To je aj za mňa, aj za mamu. Kvetinka, Ireka.